ideme teraz rozrekať tieto sprajty. A bude výbuch. Nedotočili sme tu, lebo sa mi dačo dostralo, tak ideme. Hrkaj, Tomáš. Otvorte to, poďme. Počkajte. 2, 1. Počkaj, ja to otvorím, natočte ma, ja to rýchlo. Ešte hrkajte. Ja hrkám. Otvára to. Prvý. Počkaj, môžem ja vyskúšať ten Aj. Ty kokos, my máme už polovicu sprajtu v brite. Rýchlo, už je koniec. Už je koniec? Za chvíľku. To až otvor to, ja mám mokré ruky. A už sa nedá. Takže tieto dva neotvoríme. Dobre, takže čaute ľudia, máme aspoň jeden výbuch, takže chodte spať. Ale prečo to končí? Dobre, ideme chlapci, ideme.